Ahojte, tentokrát vás vezmem do Brna a ukážem vám, čo všetko sa tam dá zažiť za 48 hodín. Veľmi mi pri plánovaní pomohla práve stránka GoToBrno, kde som si našla všetko, čo sa oplatí vidieť. Začali sme na zelením trhu a tá atmosféra na tomto námestí a trhu bola naozaj úžasná. Pokračovali sme na námestí Slobody a hneď prvú zastávku sme si dali na koblihu a limonádu. Inak veľkou výhodou Brna je, že takmer všetky nádherné miesta, budovy a pamiatky sú v pešej blízkosti a zvoliť si môžete napríklad veľký alebo malý okruh. My sme tu mali inak jednu špeciálnu misiu, ktorá robila návštevu Brna ešte o niečo zaujímavejšou, ale o tom vám poviem viacej neskôr. Brno poskytuje nádherné miesta na prechádzky a určite je super zastaviť sa aj pri starej radnici, kde môžete vidieť brněnského draka a keď vystúpate hore na väžu, tak sa vám naskytnú naozaj nádherné výhľady. Nevynechajte ani návštevu katedrály svätého Petra a Pavla, ktorú vidíte už z diaľky, keď prichádzate do Brna, a tiež odporúčam vystúpať si pár schodov a opäť vám to poskytne ďalšie ikonické výhľady na celé Brno. Ďalšou zastávkou je určite aj kostol svätého Jakuba a Kostnice, ktoré sa nachádzajú hneď vedľa, ale popravde toto už je trošku pre silnejšie žalúdky. Taktiež odporúčam aj pešiu prechádzku krásnym parkom až ku hradu Špilberk. Po tejto prechádzke sme sa zastavili na jedlo v skvelom bistre Ego, kde mali zrovna špeciálne menu, a to tako splnené trhaným mäsom a Pane Bože, mňam. Ak sa bavíme o sladkom, tak jednoznačne číslo 1 je Sorry pečeme inak, kde sa musíte zastaviť, pretože nie len, že to za mňa v Brne nemá konkurenciu, ale už samotná návšteva je zážitok. Tu vám ešte ukážem, aké krásne výhľady máte zo starej radnice a pokračovať budeme do Moravskej galérie, kde majú stále expozície za dobrovoľné vstupné. Ja osobne moc galérie nemusím, ale toto bolo naozaj perfektné. No a ak chcete nazrieť okrem Kostníc aj do iných miest brněnského podzemia, tak vyskúšajte vodojmy, ktoré sa nachádzajú len pár minút od hradu Špilberk. Ak plánujete podobnú návštevu Brna, tak odporúčam si zadovážiť aj Brnopas a ja sa už teraz veľmi teším, keď vám o mojej úlohe v Brne poviem viacej.